Pojazdné chodítko s podnožkou Unizdrav Lite je praktický pomocník, ktorý poskytuje spoľahlivú oporu a väčšiu istotu pri každodennom pohybe. Vďaka nosnosti až 110 kg je vhodné pre široké spektrum používateľov, pričom jeho hmotnosť iba 8 kg zabezpečuje jednoduchú manipuláciu aj prenášanie. Chodítko je dostupné v dvoch farebných prevedeniach, bordovej a modrej, takže si môžete vybrať variant podľa svojich preferencií. Súčasťou výbavy je aj praktický košík, ktorý je ideálny na nákup alebo osobné drobnosti, ktoré chcete mať počas chôdze vždy po ruke. Veľkou výhodou je skladacia konštrukcia, ktorá uľahčuje skladovanie aj prepravu chodítka. Výšku rukovetí je navyše možné jednoducho nastaviť v rozmedzi 79 až 90 cm, aby čo najlepšie vyhovovala výške používateľa a zabezpečila pohodlnú oporu pri chôdzi. Jednou z praktických výhod chodítka je prehadzovateľné operadlo, ktoré je možné jednoducho presunúť z jednej strany na druhú. Vďaka tomu si môžete chodítko prispôsobiť podľa spôsobu používania a zabezpečiť si pohodlnú oporu pri sedení. Toto riešenie zvyšuje komfort aj flexibilitu pri každodennom používaní a umožňuje jednoduchšie prispôsobenie individuálnym potrebám používateľa. Pojazdné chodítko s podnožkou spája nízku hmotnosť, praktické funkcie a komfort, vďaka čomu je ideálnym riešením na každodenné používanie doma aj vonku. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.